Že deň štvrtý, 14:40. Akurát ideme na chopok lanovkou. No. Je to úplne super! Nie, Mada, výška, je to super. No. Si prosím ten duru. Hej, aj tak tam máš albininu hlavu. Už nie. Dobre, takže my ideme takto pekne. Tam hore sa až dotrepeme, ak je vidno. No, ja neviem. Veľkou lanovkou, ale ona stojí, prečo stojí? Za nami idú ďalší ľudia. No nejde. Sranda. No. Vyšli sme okolo Maxilandu, konečne sme ho našli. No, ale akože teda je to, povedala by som, že je to skôr miniland, ale však... No. Je to také maličké úplne, že pidi mini. No tam vidno aj tú lanovku, ale není ju vidno na kamere. Tam tá lanovka, vidíš, to je tá dvoj. Za pre deti je to maxi. Aha. No dobré. Mňa i tu okuláre, bo stále padajú. Takže už by sme to mohli ukončiť, nie? Toto je Počkaj, tá super. výška. Koľko to môže byť? Veľa. 4 metre? 5 metrov? Toto by malo 6 byť metre? niekde napísané, ale 6 asi má. metre to bude. 7 metre to Už bude. 7. Dobre, takže to by bolo asi všetko, A teraz nie? sme zastali a... Tak dovidopo. Takže deň štvrtý, 15:00, presne 3 hodiny, akorát sme vyšli na chopok. No teda ešte nie na chopok, iba sme Sme vyšli. vláčikom. Hej, takým úžasným, maličkým. No, také zlaté to bolo. Aha, harmonikou, aby to bolo výrov. Ale taký Tam vlastne nádherný hore výrov. ideme, ak vidíte. Neviem to približiť, ale taká čierna škvrna tam. Tak to je tá kamenná chata, alebo ako sa to volá, tak tam ideme. Toto lanovkou je to dvojdrotová, aby keď fúka, aby sa netrefil. Takže tu úžasný výhľad. Je fakt krásny. Vidno aj Tatry, čo je teda veľmi dobré. Ale to je vysoké, no teda západné. No A to není sú- vôbec hmla, takže sú vidieť Aha. končiare. To je A super. nefúka, to je ešte dobré. Áno, a nefúka to úplne. Taký úžasný bar. To je vlastne sa ide na tú dvojlanovú kabinku. Joj, ale ten smach je teda dobrý. Taký Ale strný. bubny si tam. No, keby fúkalo, to by bola sranda ináč No. strašná. To teda. No, toto je úžasný zvuk, toto máme veľmi radi, tak to Áno. húkal aj ten vláčik. Hej. No dobre, takže to by bolo asi všetko, tak dovidopo. Áno. Úžasný výhľad. Len albína hlava mi v tom zavadzá. A ona ma nepočuje. My v tej náto jednej dvojlano. Sranda, pozri aké hlubé to lano. Jak ideme rýchlo?